Študovala som v Košiciach na Požiarnickej sociálnu pracovničku. K vzdelaniu ma viedli rodičia a vzorom boli aj sestry, ktoré tiež vyštudovali. Najstaršia vyštudovala krajčírku a druhá predavačku. So vzdelaním mi pomáhala aj pani farárka, ktorá je mojou mentorkou a ktorá mi stále pomáha aj pri hľadaní práci. Rada som s ľuďmi, rada pomáham. Najčastejšie som tu na fare s deťmi. Stále som vonku s deťmi, rada sa rozprávam. V budúcnosti by som chcela pracovať s deťmi. Chcela by som byť im vzorom, a aby mohli ísť aj oni ďalej študovať a vyštudovať to, čo ich baví. Je dôležité, aby deti mali svoje vzory, podľa ktorých by sa riadili a ktorí by ich doviedli k tomu dobru. Sú tu teraz aj také deti, ktoré chcú ísť, ktoré majú tých, cez ten projekt, ktoré majú tých online mentorov, tak oni sa tiež rozhodujú ísť na strednú školu. Chlapci chcú ísť na konzervatórium. Je dôležité, aby sme študovali, lebo môžeme mať viacej možností. Môj sen je, aby som mohla pracovať a aby som si mohla zarobiť peniaze a možno aj kúpiť auto. Chcem si založiť aj rodinu, ale teraz ešte není čas.